Je to ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v úvodnej kapitole, som v intre. Ja som nejaká žena. Nejaká žena. Una. Mujer. Yo soy un hombre. Ja som. Yo. Soy. Nejaký muž. Hombre. La mujer. Tá žena. El hombre. Ten muž. El hombre. Tá. Chcel som povedať tá, ale bude to to. To dievča. Len to samozrejme musím napísať po španielsky. Ten chlapec. Perfektne.